Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Tento program vám prináša Hyundai i30 Fastback. Reláciu Autosalón vám prináša Hydrotúr. Máme radi leto po celý rok. Autosalón vám prináša nový rad letných pneumatík Goodyear. Užite si leto na plný plyn. Vítam vás pri ďalšom autosalóne. Ja som si tentokrát vyskúšal hybridnú Corollu, Braňo Škodu Superb, Igor otestoval Mitsubishi Outlander a keďže nám začína motocyklová sezóna, Míšo pre vás otestoval prvú tohtoročnú motorku. Príjemné sledovanie. Toyota v Európe už viac ako 10 rokov bojovala v nižšej strednej triede s modelom Auris. Ten bol vo verziách hatchback a Touring Sport, čo bolo vlastne kombi. Pre verziu sedan mala označenie Corolla. A minulý rok ohlásila návrat Corolly. Auris išiel na dôchodok. A tak minulý rok do Európy prišla Corolla hatchback, Corolla Touring Sports a nového kabátu sa nakoniec dočkal aj sedan. Hatchback aj Touring Sports mali hybridnú technológiu. Sedan nie, to však teraz neplatí. A hybrid sa dostal aj k nám do redakcie, spoznáte ho jednoducho, má modrý podklad znaku. Sedan je posadený na podvozku z Touring Sports, má teda o 61 mm dlhší rázvor ako hatchback a z tohto predĺženia profitujú najmä pasažieri sediaci vzadu. Rázvor je rovných 2700 mm. Vidíte ten priestor, ktorý tu mám? Na vine je práve ten dlhší rázvor. Tu sa môžem rozvaliť. Už mi chýba len to, že sa nedá polohovať to zadné sedadlo. Ale zadné sedadla sa dajú sklopiť, ale nevznikne vám rovná plocha. Je tu dosť výrazný schod, ale na dlhšie predmety, ktoré nie sú veľmi objemné, určite to bude postačovať. Zvolená kombinácia kože a textil je vhodná. Telo sa nešmíka a podklad nie je studený. Namáhané kožené časti vydržia viac. Mne sa sedany veľmi páči a novej Corolle to zozadu pasuje. Batožinový priestor sa dá otvoriť aj tlačidlom, veľmi dobre umiestneným a schovaným tu vzadu. A úzky otvor skrýva 471 litrov batožinového priestoru. Ten úzky otvor, bohužiaľ, nebude vhodný na to, aby ste tam vopchali chladničku, lenže na to sedan ani nie je. Vodičov poteší dobre spracovaný interiér. Palubnú dosku poznáme aj z hatchbacku a Touring Sports. Srdcom infotainmentu je 8-palcová dotyková obrazovka. Tá je prehľadná. Za ten týždeň, čo som spolu nažíval s Corollou, som nenašiel niečo, nejaký zádrhel, že by som sa v tom nevedel vysomáriť. A predo mnou namiesto klasických budíkov je 7-palcová obrazovka. Pracovisko vodiča je skvelým miestom na cestovanie. Sťažovať sa však nebude žiadny člen posádky. Cestujúci ocenia pohodlie, vzdušnosť interiéru, slušnú ergonómiu a v prípade hybridu aj bohatú výbavu. Nová Corolla je tuhšia, má nižšie položené ťažisko, to sa pozitívne prejavilo na jazdných vlastnostiach, tie sú neutrálne, bez nejakých výrazných emócií, ale veľmi pokojné, pohodové, na hltanie kilometrov akurát. Základom hybridnej technológie je štvorvalcová 1.8 s výkonom 72 kW, systémový výkon je na úrovni 88 kW, čo je 122 konských síl. Vďaka voliteľným režimom si môžete vyberať jazdu čisto ekologickú, vtedy je to vozidlo vláčne, reakcie na plyn sú také nie že oneskorené, ale také vágne. Na druhej strane je režim sport, auto sa okamžite vyberá za plynom, motor poslúcha na slovo. Ten sport samozrejme o niečo zvýši spotrebu. Čo sa týka spotreby, tak nebol som úplne prekvapený, možno som očakával viac. V meste sa mi podarilo jazdiť za 5,5 litra, mimo mesta na úrovni 5,3 litra. Čo ma prekvapilo, bola jazda na diaľnici, tam sa mi podarilo zastabilizovať spotrebu na úrovni 6,5 litra. Čo musím
Corolle vyčítať, a teda tomuto systému, je, že ukazuje absolútne nereálny dojazd. Keď som dotankoval plnú nádrž, tak mi dojazd ukázal, že mám prejsť 918 km. Prešiel som 367 km a dojazd spadol na 298 km. Keď som potom dotankoval opäť, aby som si vypočítal spotrebu, vyšlo mi 6,5 litra, čo vzhľadom na to, že som išiel čisto len po diaľnici, diaľničnou rýchlosťou, nebola zlá spotreba, ale ten dojazd, ten počítač tu nevie presne počítať. Aspoň pre mňa to je dosť zmetočné. Motor spolupracuje s bezstupňovou automatickou prevodovkou CVT. Na jej prejav som si už dávno zvykol, to znamená, že nemám voči tomu žiadnu výčitku. Nová Corolla na mňa urobila dojem, tá hybridná technológia je už odskúšaná, Toyota veľmi dobre vie, čo robí. Okrem toho počítadla dojazdu nemám nejakú výraznú výčitku. Asi by som zvolil iné disky s inými pneumatikami, oni naozaj vyzerajú veľmi pekne. Ale na slovenských cestách to auto dostáva v tých dierach také šupy, tie rany sa prenášajú aj dovnútra, je to nepríjemné. Vždy, keď sa mi podarilo nabehnúť nad nejakú jamu, myslel som si, že som preťal tú pneumatiku. Čisto z hľadiska komfort by som zvolil asi menšie disky a väčšie pneumatiky. V závislosti od výbavy sú k dispozícii 15 až 18 palcové disky kolies. Ak vás však estetika nepustí, určite neurobíte ani pri najväčších 18-kách žiadnu chybu. Nie je až tak veľa aut a modelov, ktoré by spĺňali všetky podstatné kritériá bežného motoristu, bežného vodiča, ako je spoľahlivosť, bezpečnosť, hospodárnosť, nové technológie, pohodlie, priestor, pekný dizajn, ale aj relatívne rozumná cena. Podľa mňa je takýmto autom Škoda Superb, pretože nie len, že spĺňa tie kritériá, ale jej tretia generácia je aj najkrajšia a myslím si, že susedia vám nebudú až tak závidieť, ako keby ste mali auto inej, prémiovejšej značky, s ktorým sa ale Superb pokojne môže porovnať. Zvonku kritérium priestoru spĺňa Superb tým, že má takmer 5 metrov. 2841 mm má rázvor osí kolies a neskutočný batožný priestor v základe 625 litrov. Po jednoduchom sklopení operadiel z batožinového priestoru narastie až na 1760 litrov. Škoda, že s odskokom. Priestorová ponuka Superbu je skutočne úžasná a strčí do vrecka aj konkurentov z vyšších tried a samozrejme môže slúžiť aj ako nejaké riaditeľské auto, pretože je tu mimoriadne veľa priestoru na nohy aj vzadu, na ramená, na hlavu. Dokonca riaditeľ môže všetko riadiť, takže môže aj posúvať predné spolujazdcové sedadlo a vytvoriť si ešte väčší priestor. A v tejto výbave Style sú dokonca aj zadné sedadla vyhrievané. Kritérium priestoru splňuje na 100% Superb aj na mieste vodiča. Skutočne dostatok priestoru vo všetkých parametroch a možno taký menší šofér sa tu môže aj trošku stratiť. Kritérium pohodlia v tomto stupni výbavy má Superb napríklad masážne a elektricky nastavovateľné sedadla. Lakťová opierka výškovo nastaviteľná, nie pozdĺžne, ale bohate to stačí na to, aby si človek našiel tú najlepšiu pozíciu. Materiály všetky mekčené a veľmi dobre spracované, skutočne s nemeckou precíznosťou. Sedí a šoferuje sa tu veľmi príjemne. Model rok 2019 dostáva aj takýto trošku upravený, novší, veľký stredový displej, je dotykový a aby sme si niečo našli na ten super, nejakú palicu na psa, aby sme ho mohli trošku biť, tak je to nepodstatné, ale niekomu to môže vadiť. Je v takej klavírnej čiernej a veľmi rýchlo tam sú odtlačky prstov, ale ináč veľmi pohodlné. To pohodlie je umocnené aj tým, že môže mať adaptívny podvozok. Viete si cez tlačidlo mód nastavovať rôzne jazdné režimy, komfort, normál, šport a naozaj to cítiť. Ten podvozok je adaptívny, vie sa prispôsobiť tým jazdným režimom, je maximálne dobre utlmený. Opäť nemecký podvozok, čiže žiadne ostré rany do uší, keď nájdete na nejakú jamu, ale veľmi dobre utlmené a skvele sedí na ceste tento Superb aj pri vyšších rýchlostiach.
My máme Superb s dvojlitrovým dieslovým motorom, ktorý môže mať dve výkonové verzie, 110 alebo 140 kW. A tá 110 kW má 340 Nm krútiaci moment, ktorý pracuje a zaberá už od 1700 otáčok, čiže od spodných otáčok vie toto auto rozhýbať z 0 na 100 km rýchlosť pod 10 sekúnd, maximálka 217 km za hodinu a proti tej 140 kW verzii je 110 kW verzia zhruba o nejakých 2,5 tisíc eur lacnejšia a ja si myslím, že aj na takéto veľké auto bohate stačí. Čo je podstatné, má skvelú spotrebu. Výrobca podľa novej normy udáva, že má spotrebu 5,1 až 6,1 litra nafty na 100 km. My sme sa pri normálnom bežnom jazdení, pri dodržiavaní rýchlosti, ale naozaj boli tam aj prudké akcelerácie, sme sa dostali na hranicu 5,5 litra nafty na 100 km, čo je skutočne úžasné. Ten motor je veľmi dobrý. Kritérium bezpečnosti super v tejto výbave Style už v základe, nie za príplatok, môže mať dištančný tempomat, môže mať stráženie mŕtvého uhla, môže mať udržiavanie auta v jazdných pruhoch, dokonca skutočne, keď sú tie čiary viditeľné, tak dá sa pustiť volant a aj keď vás auto vyzve, aby ste ho opäť chytili, keď tak neurobíte, tak akusticky vám dá najavo, že to treba urobiť, keď nie, tak auto sa zastaví. Kritérium relatívne dobrej ceny, to je naozaj také diskutabilné a pre niekoho je dobrá cena 100 tisíc eur, pre niekoho 20 tisíc, ale keď porovnáme veľkostne, výkonnostne a kvalitou spracovania auta iných renomovanejších značiek, tak skutočne ten Superb vyjde, čo sa týka ceny, vždy lepšie. Myslím si, že Superb je práve pre vodičov, ktorí sa nepotrebujú s autom až tak ukazovať, ale sami vedia, že sedia v kvalitnom, bezpečnom, dobre spracovanom aute, ktoré nakoniec aj pekne vyzerá a nechcú zbytočne preplácať peniaze len za nejaký imidž. Toto je prvé elektrické SUV na svete, navyše s pohonom 4x4 Mitsubishi Outlander s vedeckým titulom PHV. Plug-in hybrid electric vehicle, čiže elektrické vozidlo do zásuvky. Pôvod auta siaha až do roku 2009. Do Európy prišlo v roku 2013, z októbri. Odvtedy plug-in hybrid Outlander neustále vylepšujú. Nové ledky, Dynamic Shield, to je celá táto predná maska, je takisto nová. Chromové rámiky okolo hmloviek pribudli takisto. Vylepšený Outlander PHV má nový dizajn kolies, toto sú 18-ky, a na streche pribudol aerodynamický spoiler. Ako nabíjať Mitsubishi Outlander PHV? Nie je to nič komplikované, zvládne aj vodička, každý motorista aj začínajúci. Takže je tu rýchlo nabíjanie, to je 80% kapacity za 25 minút. Týmto káblom Menekes, bohužiaľ na Slovensku zatiaľ nie, najbližšie v Rakúsku. No a potom je tu bežná elektrická sieť, opäť jednoduchá záležitosť. Trvá to 5,5 hodiny, zacvakneme. A toto auto dokáže dokonca dodávať každej domácnosti šťavu po dobu 10 dní a je to ešte dobíjanie batérií pomocou generátora v aute. Mitsubishi Outlander PHEV je jedno vynikajúce praktické, rodinné alebo aj služobné vozidlo na pracovné alebo voľnočasové aktivity, pretože môžem si tu dobiť notebook, fotoaparát, je tu zástrčka na 1500 W a 230 V, no a chcem v prírode urobiť si piknik, nie je problém, zástrčka sa nachádza aj v priestore kufra, takže kávička tutti frutti je na svete. Cukor nedávam, takto je to akurát, jar prichádza. Mitsubishi Outlander PHEV sa rozbieha elektricky, no ale samozrejme je tu aj spaľovací motor 2,4 litra Mayvac. Tento motor ale primárne slúži na to, aby dodával šťavu dvom elektromotorom, takže je tu spaľovací motor a dva synchronné elektromotory, jeden vpredu, jeden vzadu. Predný má 60 kW, zadný 70 kW, čo je o 10% viac ako predtým. Takisto aj batérie, ktoré sú uložené, respektíve akumulátory, ktoré sú uložené v podlahe, sú výkonnejšie s väčšou kapacitou 13,8 kWh.
Mitsubishi Outlander PHEV pracuje v niekoľkých režimoch. Buď čisto elektrický, stlačíme tlačidlom a ideme na elektrinu. Teoreticky 50 km, ale nikdy to nie je tak, že 50 km a nič. Naopak tie systémy sa prelínajú a doplňajú. Potom je tu hybridný systém sériový. Vtedy pracujú dva elektromotory a spaľovací motor ako generátor im dodáva energiu. A potom je tu ešte paralelný, to už je vo vyššej rýchlosti, kedy primárne pracuje spaľovací motor a elektromotory sa pridávajú, či už predný alebo zadný. Takže sľubovaná spotreba podľa novej metodiky merania sú 2 litre a veríme tomu, že to tak aj je. Samozrejme, nechýbajú tu bezpečnostné systémy, tak ako majú. To znamená stráženie mŕtvého uhla, prednárazový systém, dokonca pri cúvaní nám to indikuje z boku prichádzajúce vozidlo. Čo ešte zaujímavé, pod volantom sú segmenty, ktorými rekuperujem energiu pri brzdení. Sú tu nastavené stupne, je ich 6, takže od toho najväčšieho až po najmenší si môžem ovládať brzdenie. Nemusím vôbec používať brzdový pedál, má to ale jeden malý háčik, tým za mnou nebude svietiť brzdové svetlo, takže sa budú čudovať, prečo mi ten spomaluje, no rekuperujem energiu. Mitsubishi Outlander PHEV je taká technologická záležitosť, ktorá ukazuje, akým smerom pôjde ďalej automobilizmus. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že práve prichádza 5. generácia Toyota RAV4 a bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Aditíva na prečistenie palivového systému od spoločnosti Topspol. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exkluzív a Exkluzív Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. A 200-eurový šek na nákup garážovej brány. Napíšte nám, či sa vyrába model Toyota Corolla Sedan aj v hybridnej verzii. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Predajcov značiek Renault a Dacia posilnil na slovenskom trhu nový subjekt. Patrí do skupiny, ktorá je pod priamou správou francúzskeho Renaultu a do Bratislavy prichádza s odvážnymi plánmi. Veľmi radi by sme urobili zmenu na slovenskom trhu v oblasti servisovania vozidiel, pretože je to oblasť, ktorá je sústavne pod kritikou klientov a zaslúži si trošku iný prístup. Túto zmenu vieme priniesť na základe know-how, ktoré si prinášame spolu s našou materskou spoločnosťou a chceme sa zamerať hlavne na ten objekt kvality, na tú službu, ktorú môžeme klientovi dať navyše a možno na inovatívnosť v oblasti servisovania vozidiel. Spoločnosť Renault Retail Group začala pekne od podlahy. V bratislavskej Petržalke vynovuje priestory, pripravuje exteriér pre uplatnenie nových vízií a chystá celú plejádu noviniek. Renault má subjekt, kde je 100% vlastníkom, posiela ho na Slovensko, kde bude vlastne fungovať ako predajca, ako dealer. Čo tým sleduje Renault? Spoločnosť RRG alebo Renault Retail Group je súčasťou skupiny Renault. Je to naša 100% dcérska spoločnosť. Táto spoločnosť funguje ako predajca našich vozidiel, náhradných dielov a služieb v rámci celej Európy. Momentálne v 13 krajinách a ja som veľmi rád, že od 1. marca tohto roku sme mohli tú spoločnosť priviesť aj na Slovensko, kde bude fungovať ako v 14. krajine. A našim cieľom je hlavne doviesť nové koncepty automobilovej distribúcie v oblasti servisovania, predaja a hlavne poskytovania veľmi kvalitných služieb našim potenciálnym zákazníkom.
Bude aj nejakým spôsobom upravený showroom, vizuál dostane nejakú novú tvár? Samozrejme, Renault v rámci Európy momentálne rebranduje celú svoju sieť. Na Slovensku momentálne máme niekoľko prevádzok, ktoré už má práve túto novú vizuálnu identitu a plánujeme, že táto prevádzka veľmi rýchlo prejde zmenou. Dúfame, že do konca tohto roku. Tento rok prišli pekné dni celkom skoro. Vás to ťahá na cesty a nás do roboty. Ako prvú vám tento rok predstavíme Hondu CB650R. K 125-ke, 300-ke a k veľkému litru Honda doplnila 650-ku a zároveň tým nahradila CB650F. F-ko sa tvarilo ako Street Fighter, R-ko následuje úplne jasne línie toho, čo Honda nazýva Neo Sports Cafe. Neo Sports Cafe kombinuje jednak klasiku a jednak modernú. Predku dominuje kruhový svetlomet, ale má LED technológiu denného svietenia a je rozseknutý na dve časti. Vedľa neho kontrastujú zase LEDkové smerovky. Dizajn CB650R je naozaj veľmi čistý a minimalistický. Nádrž, maličká podsedlovka, malý kryt nasávania a všetko mu dominuje veľký štvorvalec. Za mňa naozaj chuťovečka, tieto Y-kové kolesá, no úplne bomba, krásne to spravili. Štvorvalcová šeska, to sa dneska len tak nevidí. Má 70 kW a 64 Nm. Nie náhodou, dá sa uškrtiť na polovicu, to znamená 35 kW. Dizajn toho motora je naozaj čistý, krásna povrchová úprava a čerešničko na torte naozaj nádherné 4 zvody sotené do pravej strany. K motoru sekunduje tak akurát odstupňovaná prevodovka, samozrejme 6-kvalt. Za mňa určite priplatte si za quickshifter. Funguje síce len smerom hore, ale tá motorka má rada otáčky a s tým quickshifterom si tú jazdu 100-krát viacej užijete. Vpredu dostala CB650R rozdelenú obrátenú vidlicu šova s priemerom 41 mm. Brzdí túto motorku dvojkotúč Nissin s radiálnym strmeňom. Za mňa veľká pochvala k odladeniu tejto brzdy, pretože vôbec mi napríklad nevadilo, že sú tam gumové hadice, není to žuvačkové a odladenie toho ABS aj presne akurát, jednoducho nefrfle to tam zbytočne a brzdí to tak, ako má. Táto vecička je povinná, ale páni v Honde to mohli vymysleť trošku lepšie. Ja osobne by som to dal možno sem na vidlicu, ale tuto je to škaredé. R-ko svojmu názvu nie je nič dlžné a aj ergonómia naozaj zodpoveda tomu písmenu R. Tie riadidlá sú trošku nižšie, sú viacej vpredu, naopak stúpačky sú vyššie, viacej vzadu, čiže nutí to človeka mať taký trošku športovejší posed na tej motorke a samozrejme aj jazda. Treba viacej trošku pracovať telom, tá motorka si to žiada, ale zase na druhej strane vtedy krásne funguje. Pracovisko jazdca je naozaj veľmi jednoduché, síce ukazuje úplne všetko, čo treba, jeho čitateľnosť by však mohla byť trošku lepšia. Za mňa osobne kľudne tam mohol byť analogový veľký otáčkomer a k tomu displej. Bolo by to podľa mňa lepšie. V rámci ergonomie sedlo je vysoké 81 cm, ale je v tejto časti veľmi úzke, čiže dočiahnete aj nižšie postavy a aj kočky. Ako úplne prvú by som zvolil určite 300-ku, ale pokiaľ máte už niečo za sebou a hľadáte motorku, ktorá bude poslušná, štýlová na každý deň a nechcete mať silou mocou litra, 650R-ko je správnou voľbou. To bolo z tejto relácie všetko. To, čo ste nestihli, nájdete v archíve na www.auto-salon.sk, sme na Facebooku aj na YouTube. Nezabudnite súťažiť. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia. Partneri relácie DF Partner TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Reláciu Autosalón vám priniesol Hydrotúr. Máme radi leto po celý rok. Tento program vám prináša Hyundai i30 Fastback. Autosalón vám prináša nový rad letných pneumatík Goodyear. Užite si leto na plný plyn.